Ahoj všetci u ďalšieho videa. Toto video bude haul a špeciál k tomu. No a ja by som teda začala prvou vecou, ale nie oblečením. A je to táto super duper myča vole. Ale nie, je to mikina, ktorá je rúžová s dlhými rukávmi a na vrchu má niečo takéto, čo sa dá ovinúť, ale opätne to môžete mať aj zdvihnuté. Ja to mám ovinuté, lebo mne, keby som to ja mala zdvihnuté, tak je to veľké. No. A sú tam takéto gombíky, opäť rúžovská sejl. A je to strašne teplá mikina a preto ju nosím aj teraz. A bez nimi. A napísané je tam Don't Break Me a sú tam také dve srdiečka, neviem, že nedotýka, nebrejkuj pri mňa, ale ja neviem, nejaká mi angličtina nejde. A kúpila som ju v H&M za 10 eur a teraz už ju tam nezloženiete, lebo ja som vám to zabudla natočiť, ale túto mikinu som kúpila asi už pred rokom. Nesúďte ma. Ďalej, čo tu mám, není oblečenie, ale sú to vlastne takto 3 gumičky. Ešte som ich nemala na sebe, ale tie farby sú brutálne. Takto žltá, takto rúžová, alebo ja neviem, aká to je. A zelená. A všetky sú to také kriklače, čiže mne to úplne že vyhovuje. A ešte dve mám na sebe a to sú vlastne červené. A vlastne tiež opäť H&M-ku za euro. Boli všetky tie, tak prečo nie? Ale nie, pretože je to akcia, akože aj preto, ale pretože som potrebovala nové gumičky a akurát som na ne natrafila. Ďalej tu mám niečo takéto, čo je vlastne náramok taká, čo som dostala od brata k narodeniam. Na Vianoce, za čo ďakujem a vlastne je to naťahovacie, čiže sa to každému mesí na ruku. Mne to je ešte veľké, lebo to je ako tak pre dámy. Nie, že by som nebola. A teda, potom tu mám tieto topánky. Nebojte sa, nie sú pre mňa. Ale sú pre moju maminu. Dneska má meniny, tak som jej to chcela nejako spestriť, aby si nemyslela, že som na ňu zabudla. Sú také červenkasté s takým priemerným podpätkom a je to taký samet. Že to také úhľadné. A je to takéto otváranie. Iba zapne a odopne. A je tam taký pekný gombík našitý. A kúpila som to v CCC, minus 50% a 12,48 to stalo. No a ten špeciál je vlastne, že som bola na celoslovenskej súťaži v Bojniciach a vyhrala som tam so slovom 2. miesto. A je to vlastne takáto sranda, že dole je napísané Festival moderného tanca v Bojnici. A je to taká sranda, že sa to takto otvorí. Čumte na to taký vynález. A takto už to je iba podopreté. A je tam vlastne medaila, striebro, 2. miesto. A je to strašne krásne. A tak no. A je to taká sranda, že sa to tak otvára, ale nechcem si to pokazať. No a tak. A to už by bolo teda z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám tento haul a špeciál dokopy páčili. A ak by ste chceli nejaké takéto ďalšie videá so špeciálom, tak mi napíšte dole do komentára. Ahojte.